Ahojte, vítam vás pri ďalšej príležitosti krypta. Dnes sa spolu pozrieme na Bitcoin, pozrieme sa na ropu a zlato a nakoniec si prejdeme aj to, čo sa aktuálne rieši a aké zaujímavé novinky prišli. Predtým ako začneme s týmto videom, určite dávam do pozornosti môj Discord, nájdeš tam analýzy, nájdeš tam tradingové setupy, nájdeš tam super komunitu, ktorí sú aktívne každý deň sledujú trh. Link máš klasický popis do tohoto videa, takže sa pridaj. Popis je zároveň takisto aj linky našej kampane, ktoré teraz prebiehajú, tak sa určite na to pozri. Ak máš nejaké otázky, tak sa opýtaj, vieš to dneska až stovky USD. A teraz poďme na video. Bitcoin voči americkému dolaru, tak Bitcoin nám včera testoval úroveň 76 000, kde to vlastne môžeme vidieť túto zvýraznené vlastne v tejto oblasti. Takže 76 000 sa nám dotklo a Bitcoin odtiaľ sa retraceol až na 77 394 a momentálne sa drží v hornom range, ale nedokáže preraziť 77 300 amerických dolárov. Je vlastne zatiaľ vždycky prišlo nejaké silné zamietnutie, môžeme tu vidieť aj vlastne ten knot. Takže čo si osobne myslíme, že môže stále prísť retracement na úroveň 76 000, prípadne ak by bol scenár horší, tak očakávam pokles na 75,5. Tam by som skúsil naberať nejaký long s tým, že by mohol prísť nejaký retracement v rámci korekcie na 78 000, prípadne 78,5 maximálne, to je nejaký skromný odhad. A potom by sme sa mohli pozrieť na 74 000. Prípadne to je ešte aj druhý scenár, ktorý by bol viacej bullish a ak by bolo všetko v poriadku, čo sa týka vojny. Ale pozor, treba brať do úvahy aj včera Donald Trump vyhlásil, že zajtra bude útočiť na Irán a pritom vlastne potom počas tlačovej konferencie vyhlásil, že na Irán zajtra útočiť nebude a že si to rozmyslel. Takže čo sa týka takého tradovania, tak opatrne, lebo aj včera tento pohyb hore, čo sme vlastne mali tu, tento pokles vlastne bol pripravený na to, že Trump zaútočí zajtra, respektíve už dneska na Irán a s tým, že potom vlastne vyhlásil, že vlastne na Irán útočiť nebude, tak Bitcoin zase išiel hore a tým pádom vlastne ropa zase vtedy začala klesať, keď Bitcoin rastol. Takže čo sa týka tohto, ja očakávam pokles na tých 75,5. Prípadne nás ešte môže podržať úroveň 76 200, prípadne 76 000 a tam by sa možno dalo naskakovať do nejakého longu, ale počkám si na USA session a uvidíme, či nájdeme nejaké vstupy, ale lepší vstup bylo pre nás na 75 500. S tým, že by som ten long targetoval okolí viacej konzervatívne, nejakých 78 000 a nie 78 500. Ropa je na $103, čo znamená teda, že ropa, ako môžeme vidieť včera, čo som aj zmeňoval, tento pohyb začal s tým, že Trump vyhlasoval, že Irán vie, čo ho čaká, neviem čo, proste keci a potom zrazu Trump prišiel s tým, ako som už zmienil v tomto videu, že vlastne útočiť nebude a prišiel dump. Ale momentálne vidíme, že ropa proste nežere rozprávky. Sice prišla táto reakcia, ale cena sa opäť vracia k normálu. Takže cena je 103,79 amerických dolárov. Čo očakávam na konci tohto týždňa je, že sa kľudne môžeme pozrieť na tých 110 amerických dolárov. A ak prirazíme túto rezistenciu, tak cesta smerom hore je proste otvorená za mňa. A kde by som teraz vstúpal, teraz je veľmi nebezpečné vstúpať, lebo Trump zase môže vyhlásiť nejakú kravinu a ropa nám môže klesnúť, ale vidíme, že tých $100, tento range $100 nás celkom zatiaľ drží, aj keď padáme, takže kde by som možno vstúpal do longu, keby sme vyklesali niekde pod $100, ale neviem, či to tam teraz vyklesal tento týždeň, nevieme, či tam je nejaká taká príležitosť, takže bol by som opatrný aj s longami, aj shortami. Ale keď by som mal vstúpať do longu, tak by som chcel vstúpať niekde v okolí $100 amerických dolárov, ale či sa nám tam podarí dostať naspäť a otestovať ten level, neviem, záleží to strašne od správ, takže s ropou by som bol opatrný, ale ak všetko bude po starom a samozrejme ak sa s konfliktom nič nevyrieši, tak cesta k 110 americkým dolárom je proste voľná. Zlato v rýchlosti prebehneme, takže toto sa nám splnilo. Takže ak sa pozrieme na zlato, tak zlato prišiel nejaký odraz zo supportu 4500 amerických dolárov. Kam sa teraz zlato môže vybrať ďalej? No keď si pozrieme tú štruktúru, tak to vyzerá podobne ako Bitcoin. Čaká to na nejaký pohyb. Kľudne môže prísť ešte nejaký pohyb dole na tento support, ešte jedno otestovanie a potom by mohol prísť na nejaký push hore k tým 4650 americkým dolárom, ale zlato momentálne nevyzerá moc nejak zaujímavo. Kde by som potom chcel naberať, prípadne tu by som nabral nejaké longy s nejakou stopkou na 4630, 50
A potom zlato zaujímavý vstup by bolo na úrovni 4400-4380, kde si myslím, že by mohol prísť nejaký silnejší pullback k vyšším úrovňam. Samozrejme uvidíme. A zlato momentálne stojí tiež ako Bitcoin, takže zlato sa podľa mňa tiež tento týždeň rozhýbe a uvidíme ktorým smerom, ale verím tomu, že ešte sa môžeme túto zastaviť. Potom samozrejme je to ešte možnosť, ak by zlato prerazilo týchto 4500 a uzavrelo by reálne, aspoň na 4-hodinovom grafiku sme uzavreli pod tento support, tu by sa mohla robiť nejaká ďalšia štruktúra, tak si myslím, že cesta k 4400-4380 proste v rámci tejto oblasti je otvorená. Rýchly BSB update, tak BSB sa nám drží na 67 centoch, kto chce môžete si nejaké zisky vyberať, ja som predal 10% mojej pozície, stiež mám stop loss na break even, takže nechávam to bežať a myslím si, že to ešte môže to vypumpovať ďalej. Tento coin je nezávislý od toho, čo robí Bitcoin, takže tento coin kľudne môže letieť a letieť, takže by som sa ho nebal držať, hlavne keď máte pozíciu v zisku, dajte si stop loss na break even a prípadne ak chcete lesť nejaké zisky, kľudne si odpredáte 10-20% svojej pozície a ja by som ten coin kľudne ďalej držal. A momentálne vidíme, že klesať sa mu zatiaľ moc nechce a takisto RSI na hodinovke stále ešte v bullish zóne a keď si to všimnete, že to RSI klesá, ale cena skoro vôbec neklesá, tak to znamená, že tí priatelia nemajú až takú reálnu silu. Takže RSI sa stále drží v bullish zóne, takže si myslím, že kľudne môže prísť ešte nejaký push hore. Za to RSI na 4-hodinovke je ešte zatiaľ stále dosť prepálené. Keď sa pozrieme na dennom grafe, tak tam je RSI normálne v bullish zóne, proste prišiel retracement, takže RSI na dennom grafe môže ísť kľudne hore. Čo by som očakával na 4-dňovom RSI jemný pokles a potom by som očakával push hore, takže nákupcovia sú dosť prepálení na 4-dňovom grafe, ale na hodinovom grafe to vyzerá úplne normálne, keby menšia korekcia, nejaký menší dumping, ale ten dump je skoro minimálny, takže RSI oblasti 50-45 sme stále v bullish zóne a ak nákupcovia získajú silu, tak RSI opäť môže vystúpať kľudne v oblasti 65 až 70 na RSI, čo by znamenalo, že by sme cenu mohli kľudne vidieť na 80-90 centoch. Tento týždeň, ak by bolo všetko fajn, ak by nám všetko išlo krásne, tak by sme vlastne BSB mohli vidieť nad $1, kde by som odpredal asi ďalšiu časť pozície a s tým, že by som si to proste držal do toho $80 a ak by sme chytili tento take profit, tak by som potom opäť nabral nižšie na nejakých 60 centov, aby prišla nejaká korekcia. Takže toto je nejaký môj BSB plán, takže momentálne stop loss na break even, odpredal som časť pozície a proste držím. Z trhu zmizlo 600 miliónov kryptoinvestorov opúšťajú Bitcoin. Bitcoin klesol z lokálneho maxima $82 800 na $77 za niekoľko dní. No to je pravda, ja som avizoval, že proste príde nejaká korekcia, že príde nejaký ten dump a bolo to aj logické, samozrejme. Bitcoin a celý kryptotok prechádza jedným z najvolatilnejších období v roku 2026. Likvidácie pozície dosahujú historické úrovne. Technické ukazovateľe naznačujú zlomové momenty a obchodníci hlavne odpovedia, čo sa vlastne deje, čo to znamená pre ďalší vývoj. No, momentálne ako pohovoria tento článok, tak v podstate celý tento trh je o likvidáciách, proste whales a veľryby a veľkí hráči naháňajú likvidácie, je to do kolečka to isté, tam sú likvidácie, tak tam väčšinou cena ide. Bitcoin prerazil klesajúci kanál, no naráža na odporu. Bitcoin po jednom klesajúcom trende formoval od februára 2026 rastúci kanál, cena sa od na okolo $60,000 pohybovala v jasne ohraničenom pásme postupne rastúcimi minimami aj maximami. Prelomenie po $74,000 by naopak signalizovalo ďalší pokles smerom k spodnej hranici kanála okolo $70,000 amerických dolárov. S týmto súhlasím, lebo ja mám aj setup, kde by som opäť od $78,000 amerických dolárov bral nejaký short, s tým, že by som ho cieľoval na $74,000 amerických dolárov. Samozrejme, ak by sme sa prepadli po tých $74,000 amerických dolárov, čo ja mám vyznačených na grafe, tak verím tomu, že ten test tých $70,000 by bol reálny a potom je otázka, či z tých $70,000 by sme sa dokázali vrátiť opäť na $80,000 alebo testovať vyššie úrovne $84,000-85,000, čiže na $70,000 by sa dali teoreticky brať nejaké väčšie longy do swingu, ak by nám scenár dovolil. Samozrejme, ak by sme klesli aj po tých $70, tak by sme sa zastavili na 65 až 63 000 amerických dolárov, kde by sme išli vlastne testovať to spodné low Bitcoinu. A ak nie, tak by sme išli testovať 60,000, ale momentálne, ak by sme mali vyklesať na 60,000, tak tam by som očakával silný pullback a ja očakávam test Bitcoinu na 55,000 v nejakom septembri alebo októbri.
Bitcoin s rekordnými likvidáciami long pozícií podľa dát z analytickej platformy CoinGlass, ktorá sleduje likvidácie na všetkých hlavných burzách v reálnom čase, dosahli likvidácie pozície má 226 extrémne hodnoty. Dňa 17. maja zaznamenal trh rekordnú likvidáciu long pozície vo výške $563 miliónov a short pozícia na rovni 65 miliónov, čiže shortov zlikvidovalo skoro 10 násobne viacej. Takto vlastne likvidácia long pozície trh nevidel od 6. februára 2026. No, proste tak prišiel proste výplach, prišiel výplach longov. A teraz som si všimol, že ľudia začínajú otvárať longy, keďže aj vlastne funding rate sú pozitívne, čo znamená, že teraz, že vlastne longy platia shorterom. 18. maja likvidácia long pozície sa do 231 miliónov, 6. maja to bolo 429 a 15. maja 360 miliónov, no pekne zlikvidovalo tých, čo longovali. Tuto máme od autora článku, ako aktuálne obchodovať Bitcoin, tak som vedavý, že čo vám povie k tomuto. Aktuálna situácia si vyžaduje opatrný prístup, súhlasím, krátkodobí obchodníci môžu stavať len $76,000 ako potenciálnu nákupnú zónu s tesným stoposom pod 74 500, to je dosť akože, to není moc dobrý risk reward. V prípade odskoku je prvý cieľ odporu na $80,000, pre konzervatívnejší prístup odporúča si počkať na potvrdenie stabilizácie ceny a pokles volatility pred vstupom do pozície. No akože ja beriem 76,000 ako možno nákupnú zónu, ale ja by som to radšej bral na 75 500. Kde by som bral vlastne setup s ušou stopkou, kľudne 75 500 nákupka a stop bol 74 900, lebo keby sme išli po 75k, tak verím tomu, že by sme už vlastne smerovali na tých 74. Takže za mňa dá sa nájsť lepší setup, ale momentálne tam ešte nie sme, momentálne sme v range, momentálne sa nachádzame na 76 500, ak sa nemýlim, takže momentálne není ani vstup do longu, ani do shortu, uvidíme, kde sa nám podarí vstúpiť dneska na livestreame. Ak chcete byť súčasťou aktej komunity za pravidelnejšie analýzy, obchodné setupy a aktuálne diania zo sveta krypta, určite sa prijať na náš Discord, odkaz nájdeš v klasickej popise tohoto videa. Zároveň ešte pripájam naše kampane, ktoré prebiehajú, linky nájdeš v popise takisto v tomto videu, takže sa na to pozri a ak máš nejaké otázky, tak sa ma kľudne na to opýtaj. Takisto som live každý deň, tak sa určite zastav na môj livestream, rád ťa tam uvidím a raz si ho pokecám. Ak sa ti toto video páčilo, budem veľmi rád za like, odbere prípadne nejaký ten komentár. Majte sa a vidíme sa na budúce.